Ty nám dávaš oči, Pane, aby sme mohli byť a je z Tvojho srdca, môj Boh. Aj dnes, Pane, ženo, Pane, môj bratom a sestrom, Pane, ja dnes prídu, Pane, k tomuto stolu, môj Pán, aby naozaj zobrali si to, Pane, čo Ty dávaš zo svojho srdca, Pane. Nech je po požehnanie mi rodeo, proti šáru za mnou hilo de vlá. A dať, že úplne ten plen odá mi do raj, sú tu pripravím, že ho dá skáli. Sláva tu, keď mi to dáť. Amen. Sláva Tvoj, Kristo. Amen, páčas. Veď sa stýlo rád, vzdochu zazané svetiňa svety. Amen, páčas, Pane Ježišu, veď týlo rád, čo rozhľa pro kerestos. Veď tá volá meno pokoj, veď tá deha. Tá volá meno pokoj, le manu šerca. Ó, Pane, amen, Pane, keraz Ježiš. Kaj týlo rád, čo rozhľa vás odá. Bo ja men to vzúžaram. Týlo rád, amen, spojiť, ale tá deha. Ó, Pane Ježišu, Pane, keraz. Kamil Mazaka na Omarek, o Alex to nemne slúžil na to personel hodno a da dživez usi si pána me učte lupre, aby títo dvaja bratia vedeli, komu majú slúžiť. Manga vtup, ak no dá sa učte zupre, uvedom si, aby si si nezobral nehodne, lebo Pán Ježiš Kristus za toto zaplatil veľmi draho. Aby si si, nedaj Bože, zobral prekliatstvo. Ale maj pokoj s Bohom, aby si zobral požehnania za živé, uzdravenia na tých ľudí. Halelujá. Pomagávale Markus, Lepráres, Alexis, Medar a Mešnžinov, Turenge. A nech vám to je na uzdravenie. Halelujá. Halelujá.